Cítiš sa vonku bezpečne? Mnoho ľudí si vonku vôbec nevšíma svoje okolie. Slúchadlá s potlačením hluku, pohľad do mobilu a človek tak ani nevidí, ani nepočuje. Čo ak ale ide električka, auto, alebo ich dokonca niekto napadne? V takom prípade trvá, kým si človek vôbec uvedomí, čo sa deje a môže to dopadnúť viac ako zle. Ako si teda vytvoriť bezpečie na ulici? Na to som sa spýtal trénera sebaobrany Mareka Poláka. Takže bezpečie na ulici. Pár jednoduchých krokov. Vnímaj okolie. Nedívaj sa do mobilu. Nemaj sluchatka na ušiach. Ak ich máš, nechaj si len jedno ucho si nechaj prázdne. Pohybuj sa isto. Maj dobrý postoj, dobrú chôdzu. Je to jedna z prvých vecí, ktorú si útočníci všímajú. Skús predvídať, dívaj sa okolo seba a dôveruj svojmu inštinktu. Ak cítiš, že niečo nie je v poriadku, niečo urob. Obiť tú prekážku, obiť tú skupinu ľudí, zväčši vzdialenosť. Bezpečie na ulici nezačína silou, ale pozornosťou.